Malé pošmyknutie vo vežovej koncovke, ktoré stálo holandského veľmajstra a celý bod s indickým veľmajstrom Gukešom. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri ďalšej partii zo 7. kola Tata Steel Chess Masters 2024, kde si pozrieme veľmi peknú partiu, kde čierny rozhoral terašovú obranu, obetoval pešiaka, získal veľkú iniciatívu. Napokon to prešlo do vyrovnanej vežovej koncovky, kde ale jednoťahovo teda zaváhal, spravil takú nepresnosť a partiu bohužiaľ prehral. Úplne ako keby remizovej vežovej koncovke. Nezabudnite dať ešte predtým, než si túto partiu pozrieme, odber tomuto kanálu, dať prípadne like na video alebo napísať nejaký komentár. No ale poďme rovno na to, prišlo teda, máme toto otvorenie, my ho rýchlo prebehneme. Tu čierny obetúvala pešiaka na D5, ale teda získava veľkú, veľkú iniciatívu, pretože tá dáma bude samozrejme pod útokom, ustúpil, strelec na B4, strelec na D2, malé ošada. Teda vidíme, že čierny má síce o pešiaka menej, ale má úplne, úplne aktívne figúry, má už spravenú dokonca aj ošadu. No a ten biely teda zaostáva extrémne vo vývine. Výmena, výmena, jazdec na E4, dáma D4, jazdec C3, dáma C3, dáma na E7, E3, veža C8, napadol tú dámu, dáma teda ustupuje na D2, veža na D8. Oni teraz ako keby vymenili tie ťahy. Tu bola otázka, že či iba si nahrávajú ťahy, alebo teda špekulujú, že či chcú ísť do tej výmeny, ale teda Gukeš si povedal, že nie, má toho pešiaka, tak nech mu to teda ukáže ten biely, teda ten čierny zahral veža na D1 s tým, že ak by teraz ustúpil so strelcom, tak vlastne tá veža je na brandie, preto zahral jazdec na C6, teraz už ako keby odskok toho strelca je tu ozajstný, prišlo dáma D6, snaží sa vymeniť dámy, má o pešiaka viacej, tak prečo by to ako keby nechcel spraviť, dáma na E8, strelec E2, strelec na E6, je napadnutá dáma, musí s ňou uhnúť. Dáma na A3, aby si pokryl zároveň aj pešiaka na A2. No a čierny vymieňa vežu. OK, strelec na D1, aby stále tu mal do zásuvy ako keby ošadu. Strelec na C4, vidíte, že vlastne ak obetujete pešiaka za iniciatívu, tak veľmi častým motivom je vlastne nedovoliť tomu súperovi spraviť ošadu, aby sa s tým kráľom ako keby schoval. To znamená, že tu aj ten čierny Max Vardemar vlastne zahral strelec C4, aby bránil tej ošade a ponechal kráľa v centre. Jednak ten kráľ je tu viacej exponovaný a dvak nedokáže vlastne zapojiť vežu do nejakej obrany alebo útoku. Prišlo B3, napadol strelec A6, strelec na E2, teraz je vlastne ako keby ochotný aj si tu ošadu rozbiť, prišlo dáma na E4, hrozí teda taký nenápadný šach na B1 a prípadne zobrať vežu, dáma na C1, dáma B4 šach a dáma na D2. Veľmi pekne sa ten Gukeš vlastne preskúpil, všetky figúry vlastne teraz bránia toho bieleho kráľa a sú zároveň aj na výmenu strelec aj dáma. Zobral, dáma šach, dáma D3, vymenil. No a tu v podstate teda prechádzame už úplne do koncovky a ten čierny získava naspäť pešiaka vlastne takýmto odskokom jazdca alebo vidličkou. Jazdec král C3, zobral na A2, šach, napadol jazdca, jazdec ide naspäť. OK, dostávame sa vlastne do vežovej koncovky s jazdcom, čierny má dvoch pešiakov proti jednému. Na tom dánskom krídle a na kráľovskom sú to 3 proti 4. Ale toto by mala byť teda ako keby, že už úplne remíza. Oni v podstate aj do toho nejak tak smerovali. Pozrime sa, teraz vymenili vlastne jazdcov, zobral. On tu má síce dvoch voľných pešiakov, lenže prichádza rovno veža na D7, šach a vlastne jedného pešiaka aj vezme. To znamená, tu má aj kráľa na A3, tento pešiak v podstate mu ako keby neutečie alebo si ho dokáže nejak postrážiť a naopak ten čierny síce má dvoch pešiakov proti štyrom na tom kráľovskom krídle, ale zase on dokáže cez nejaké C2 vlastne ich ponapádať. Prišlo veža C1, veža na B2, G5, H3, H5 a ide zozadu vlastne ich napádať. Prišlo veža G1, F3, nepustí ho len tak úplne ako keby v úvodzovkách zadarmo. Veža na E1, dobre, napadol E4. No teraz tu sa akože ten biely celkom šikovne skoordinoval. Tá pozícia je stále, by som povedal, že tá biely má výhodu, má o pešiaka viacej, ale teda čierny vďaka ešte tomu A7 pešiakovi, ktorého musí
mať ten biely pod nejakým hľadačikom, niekde stratí tempo a to bude vlastne tá príležitosť, aby čierny vlastne sa zahojil na tom kráľovskom krídle niekde s jedným z týchto pešiakov. No, prišlo G4, snaží sa tých pešiakov teda rozbiť, výmena, výmena, kráľ na C4, veža F1, veža B8, kráľ E7. Prečo takýto ťah teda zahral veľmi jednoducho, ak by vymenil a zobral teraz pešiaka, že hurá, tak príde veža na F8 šach a príde vlastne o vežu, takže bacha ešte na takéto ako keby fintičky. No a po kráľ na E7 vlastne ten kráľ ako keby blokuje tie polia pre vežu a tým pádom on tam nedokáže dať nikde nejaký taký nepríjemný šach zo spodu. Prišlo veža na B3, on sa teda rozhodol brániť toho pešiaka. Tiež zaujímavé rozhodnutie, lebo mohol zahrať veža na B7 šach, teda že chce dobrať toho pešiaka, ale to by bolo v podstate hneď ako keby koniec. Král by ustúpil, zobral by povedzme na A7 a teraz tu by sa to vlastne takto vymenilo a toho pešiaka vlastne on dokonale blokuje a toto by bola remíza. Preto veža B3 ešte sa snaží ako keby nejakým spôsobom držať to napätie, král E6, král na D4, veža na F2, samozrejme držíme ho ako keby stále pod palbou a plus napadol aj pešiaka na G2. Veža na A3, on ho stále bráni, ale nenápadne si dáva pod hľadačik aj toho pešiaka na A7, aby sa na neho nezabudlo. A5 hovorí, že ak ty mňa vezmeš, tak ja tiež akože túto všetko povymieniam a sme tam, kde sme boli. Išlo F4, veža krát F4, král na E3, takže dáva pešiaka naspäť, vracia ho, ale s tým, že teda je napadnutá veža, je napadnutý tento pešiak a biely to bude hrať vlastne na toho pešiaka na E4, ktorý teoreticky môže ísť dopredu, ale čierny ho veľmi dobre blokuje kráľom na E6. Išlo veža na F1, správne ako keby pokračovanie, tá veža odrezáva vlastne bieleho kráľa od toho pešiaka na G4, zobral na A5, No a tu došla, áno, zobral na A5 a tu došla ako keby veľká chyba toho čierneho, v podstate prehrávajúca veža na G1. Prečo je to prehrávajúca chyba? Práve preto, čo som hovoril pred chvíľočkou, že púšťa toho kráľa bieleho k tomu pešiakovi na G4. Úplne šikovne by partia mohla pokračovať, ak by zahral napríklad kráľ na F6, toho pešiaka na G4 nevie dobre dobiť, tohto pešiaka on si ako keby postráži vždycky a tá veža je tu vždy nachystaná dávať šachy alebo jednoducho zobrať alebo cez F2 zobrať na tom G2, takže tu by vlastne tá partia mohla síce takto nejako pokračovať, ale úplne to má čierny vlastne pod kontrolou, zobral, on by síce teraz mohol takto napadnúť, uhol by, zobral a takáto nejaká úplne jednoduchá alebo teda čistá emizová koncovka by mohla nastať. No ale po veža na G1 sa to zrazu celé otáča a tu teda mi je trošku aj ľúto toho čierneho, toho holandského veľmajstra Maxa, lebo tu ho to muselo teda brutálne že štvať. Išlo to, že to král na G2, král na F2, je napadnutá tá veža, zároveň už tá veža sa nevie dostať na ten F-kový stĺpec. OK, ide na B1, král na G3 a to je to, čo som spomínal, že to pustili sme vlastne kráľa napadnúť toho pešiaka na G4, no a veža na A5 vlastne bráni nejakým spôsobom čiernemu kráľovi sa približiť či už k superovom pešiakovi alebo k tomu svojmu, že by ho bránil. Veža na B2, veža G5, veža A2 zobral, no a zrazu má ten biely vlastne o dvoch pešiakov viacej a táto koncovka, ešte si teda ukážeme, že nie je úplne ako keby triviálne vyhratá, ale samozrejme ten Gukeš veľmi správne to spravil, veža G6 toho pešiaka nechal, ale čo je pointa, zahral veža na G5. A teraz, že čo je dôležité, prečo ten vlastne čierny ako keby prehrá, pretože tá veža, ona úplne ako keby odrezáva možný prístup kráľa k polupremeni. Toto je vlastne tiež jedna z takých učebnicových vecí z vežových koncoviek, odrezať superovho kráľa. No a my už potom jednoducho iba vlastne takýmto spôsobom, pozrite sa, toto sa ešte stalo v partii, král G4, král F4, no a po veža na H6 sa ten čierny úplne vzdal, pretože
on vlastne sa nevie nejakým spôsobom nikam priblížiť a tá väža proste ho bude stále ako keby zhora obmedzovať. No a on postupne vlastne s tým kráľom prejde, popostupuje pešiakom a postaví si dámu. Môžeme si ukázať ešte, ako by to mohlo pokračovať po väža H6, mohlo by prísť král E5, teda snažím sa dojsť k tomu polu premeny, to je poličko G8, G5, väža dole, teraz tu hrozia ešte nejaké šachy, väža na A6, jednoducho držím tú líniu. Úplne iná situácia by bola, ak by sme toho kráľa dali napríklad na F7, to by bola remíza, ale tým, že vlastne toho kráľa tam nechceme pustiť, alebo ho tam nepustíme, tak v podstate ten čierny s tým nevie ako keby nič spraviť. Kráľ na F5, mohlo by dojsť, počkajte, tu som si to naklikol, áno, kráľ na F5, alebo aj môže dojsť väža H1, šach, to je úplne jedno, šach, ustupí, hop, šach, takýto šach by dostal, uhol by, kráľ na H6, šach, uhne a stále tá väža vlastne odrezáva toho čierneho kráľa. No a ten pešiak vlastne, alebo ten kráľ biely sa dokonca schová za pešiakom, on tu popostupuje takýmto spôsobom a čierny jednoducho s tým nič nevie spraviť. No a biely jednoducho, keď povedzme ho už nebude chcieť držať na tej šiestej rade, že cestou nemôže ísť, tak má stále povedzme aj ten hop, aj ten F-kový stĺpec, takto, a vlastne ten kráľ sa tak či tak v podstate nejakým spôsobom nedokáže dostať k tomu polu G8, a my jednoducho vlastne si postavíme dámu. No, škoda, lebo asi by to, teda škoda pre toho čierneho, lebo asi by to bola remíza. My sme teda zostali, áno, po väža na H6 vlastne sa ten čierny vzdal, lebo jednoducho technicky to nemá ako zabranie a veril tomu Gukešovi, že to už zvládne. Pekná partia, lebo čierny to rozhral veľmi ambiciózne, obetoval pešiaka za veľkú iniciatívu, v podstate to otvorenie a tá stredná hra, keby som to mal tak zhodnotiť, sa mi páčila viac za toho čierneho, lebo ten mal ako keby tú iniciatívu v rukách, ale Gukeš sa veľmi dobre bránil, prešiel do vyrovnanej koncovky, nedržal sa zubami nechtami nejakého pešiaka, vlastne vrátil ho, išiel do tej koncovky s tým, že teda OK, je to remízové, ale počkal si na tú chybu, ktorá sa teda stala, a využil ju úplne dokonale. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, no a ja sa teším na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdravím váš Mišík.